Aby sme predišli vyhynutiu včiel, treba sadiť ovocné stromy, nepoužívať pesticídy a nekosiť trávnaté plochy, aby na nich rástli kvety. Základná škola na Českej ulici sa do projektu Mestské včely zapájala počas celého školského roka. Vďaka spolupráci s občianskym združením Živica si skultivovali záhradu, vysadili nové ovocné stromy, postavili čmelín a dozvedeli sa, že včely nepatria len na vidiek, ale sú dôležitou súčasťou aj života v meste. Zábavný, no najmä vzdelávací projekt vyvrcholil netradičným popoludním v telocvični. Školáci na vlastné oči videli, ako sa vyrába med. Mohli si ho vybicyklovať. Je to v podstate unikát, ktorý nám priniesol nápad jeden kamarát. Vlastne s pomocou cyklokoalície sme zostrojili takýto bicyklový medomet, čiže ho nepoháňame ani elektrinou, ani ručne, ale decka ho poháňajú vlastne vlastnými nohami, čiže roztočia medomet na miesto kľuky. Priniesli sme sem vlastne med z vodárenskej komunitnej záhrady, kde máme včely. Máme ho tu v plástoch, v medníkoch. My vždy každý ten rámik s plástom vyberieme, otvoríme tie bunky, čiže odviečkujeme, aby sa mohol ten med dostať von a potom to vkladáme tu na dovnútra do medometu, kde decka šlapú na bicykli a odstredivou silou sa ten med vlastne dostáva von z tých plástov a vyteká potom kohútom dole do pripravenej nádoby. Možno aj viacej vážia, keď vidia, že ako veľa treba pracovať na to, aby sme mali pohárik medu. Keď bicyklujem, proste ide viacej medu. A čím rýchlejšie, tým viac medu? Áno. Čo si sa nové dozvedel, čo si predtým vôbec netušil? No, že toto je plast, to som nevedel. Dobre sa mi to páči, chcel by som si vyskúšiť ten bicykel tiež. Ja som si myslela, že vzniká tak, že včeli to len tak zoberú a že to vlastne tak dajú. Ja som si myslela, že med robia ľudia, keď som bola malá. A ako to v skutočnosti je? Že včeli opelujú kvety a potom vznikne nejako med. Áno. Je dobrý. Prvý mýtus, ktorý vyvracame, je to, že včeli chováme pre med. Naozaj med je iba takou sladkou odmenou alebo bonusom včelárovi. V podstate včely sú dôležité preto, majú funkciu hlavnú, pretože vlastne opelujú rastliny, čo sa snažíme ukázať aj bicyklovaním vzadu na mixery, čiže ovocné šťavy bicyklujeme, vďaka ktorým, teda vďaka včelám máme aj toto ovocie. Ďalej takým mýtom je to, že napríklad mestský med nie je rovnako kvalitný ako vidiecky, že je horší. Ľudia sa často pýtajú, či vôbec je vhodný na konzumáciu. Áno, je. Rovnako sa pýtajú, či sú dôležité včely v mestách. Áno, včely sú v meste veľmi dôležité. Rovnako sa tu máme tu záhradkárov aj predzáhradkárov, ktorí si pestujú a chcú mať vlastnú úrodu. Čiže z tohto dôvodu sú včely dôležité. No a pýtajú sa, či sú včely jediné opeľovače. Nie, poznáme aj čmeliaky, motýle, samotárske včely, pre ktoré vytvárame v podstate úkryty, čiže hmyzie hotely, vďaka ktorým teda môžeme mať viacej opaľovačov. Musel som si na elektrickom bicykli vymixovať svoj shake. A možno celé toto, ako vnímaš tie mestské včely, že riešite celý rok, čo si sa také dozvedel, čo si možno predtým nevedel? No, ja si myslím, že je to veľmi dobrá vec, táto akcia. A dozvedel som sa všelijaké nové veci o tých včelách a všeobecne o prírode. Som rada, že takýto projekt existuje a že skrášujú nám mesta. Som rada aj kvôli tomu, že nám pomohli s našou záhradou a že nám darovali svoje vedomosti a povedali nám veľa o pôde, o komposte, o vysadzaní rastlín. Veľa nám aj ukázali, za čo som im veľmi vďačná, pretože si to niektorí deti nevedia predstaviť, ako by to malo vyzerať. Včely a vôbec opeľovače sú nevyhnutné pre život. A teda tá sterilná krajina, akú sa snažíme udržiavať v meste a čo vidíme ako cieľ, nie je to pravé. A treba, aby v meste mali sme aj kvitnúce rastliny, samozrejme také, ktoré nespôsobujú alergie.
Včela medonosná opeľuje až 86% druhov rastlín na Zemi, čo predstavuje približne 76% ročnej produkcie potravín v Európe. Väčšina rastlín, ale aj zvierat by sa bez včiel nemohla rozmnožovať. V dôsledku vymretia rastlín by bola ohrozená aj existencia človeka. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.